Sezóna skončila a je tu také menšie review. Poďme si zhrnúť celú sezónu Manchesteru United. Začiatok sezóny nebol veľmi dobrý. Prehrali sme proti Arsenalu po veľmi dobrom výkone 1-0. Pardon, skoro by som zabudol na prestupy. Prišiel Mateus Cunha, Brian Mbeumo. aj Senelamen. A ešte prišiel aj Benjamin Šiškov. Tak a poďme na druhý zápas proti Fulhamu, ktorý skončil slávne 1-1. Dobre, poďme trochu ešte rýchlejšie. Proti Burnley sme vyhrali 3-2 a po 3 kolách sme mali jednu výhru, jednu remízu, jednu prehru. A v tabulke sme sa nachádzali na 9. mieste. Prvé manchesterské derby sme nezvládli, prehrali sme 0-3. Potom prišla výhra na Chelsea, prehra s Brentfordom. Rýchla poznámka, v týchto všetkých zápasoch to neboli trikrát ideálne výkony. A po týchto zápasoch sa už ukázali prví fanúšikovia, ktorí začali kričať Ruben Amorim out. Nasledujúce 3 zápasy vyzerali takto: Sunderland 2-0, Liverpool 1-2 a Brighton 4-2. Samozrejme, každá dobrá séria raz skončí a my sme ju ťali proti Forest 2-2. A po 10 kolách sme boli 8. Dobre, teraz vám tu dám pár výsledkov, čo ubehlo pár kôl, až sa dostaneme ku tomuto zápasu, a to je presnejšie ku Manchester United Newcastle. Tam sa to začalo kaziť. Ako môžete vidieť, nastúpili vo formácii 4-2-3-1. A to nie je preto, že by Amorim chcel nastúpiť vo formácii 4-2-3-1. Ale tu pán Jason Wilcox mu začal skákať do taktiky. Potom to prišlo remíza z Wolves a remíza s Leedsom. A po zápase sa stalo toto. Guys, to stop with that, and I noticed that you receive selective information about everything. I came here to be the manager of Manchester United, not to be the coach of Manchester United. And that is clear. I know that my name is not Tuchel, is not Conte, is not Mourinho, but I'm the manager of Manchester United. And it's going to be like this for 18 months, or when the board decided to change. A pár hodín na to ho vyhodili. 2 zápasy prišiel Darren Fletcher, ale ani jeden nevyhral. Ale Šeško sa pod ním chytil. Potom prišiel Michael Carrick. Úvodné 4 zápasy vyhrali. Samozrejme padol aj tento krásny gól. A v ďalšom zápase remizovali proti West Hamu. A samozrejme vyzerá to tak, že Šeško sa chytil. Vlastne všetky 4 posily sa chytili. Šeško, Mbeumo, Cunha, títo traja útočníci dali dokopy 32 gólov. A celkovo sezóna United vyzeral veľmi pozitívne, vyhrali sme 2-krát proti Liverpoolu, aj proti Manchesteru City. A hlavne celú sezónu po mňa zmenilo to, že sme vyhodili Rubena Amorima. A 21 asistencií Bruna Fernandeša. Koľko slova mám so zimom riavky. A ku koncu by som vám dodal 3. miesto v Prem a jedno veľké poďakovanie Michaelovi Carrickovi. I want to tell you, the good days are coming. I want to tell you, the good days are coming.